Trenčianskych Teplíciach sa dnešným dňom obnovuje krásna tradícia. Palenie vatier zvrchovanosti je známe nielen tu v okolí Trenčianskych Teplíc, ale aj v iných mestách na Slovensku. Pri dnešnej príležitosti pálenia vatry zvrchovanosti náš klub pripravil najmä program pre mladých a pre detičky, ktorí sa dnes prišli pozrieť a zastavili sa. Sú to rôzne hry. Taktiež privítame vlastne všetkých účastníkov, ktorí sa budú môcť dozvedieť o našom klube viac. No a už to bude potom aj taký voľný program, ktorý tu zabezpečíme aj pre dospelých. Takže srdečne ste vítaní. Myšlienka znovu obnovenia tradícií vatry zvrchovanosti bola moja, pretože týmto aktivitám národným a všetkým, čo s tým súvisí, som sa venovala už dlhodobo v minulosti. Bývalé vedenie mesta nebolo naklonené týmto aktivitám, hoci tradíciu to tu malo veľkú, len robili to politické strany, ale samozrejme po príchode bývalého primátora sa tieto aktivity ukončili. Rovnako to bolo žiaľ aj s Dňom ústavy alebo so vznikom republiky, ale samozrejme ja som týmto veciam, ako som už povedala, naklonená, vždy to budem podporovať, je to slovenské, je to národné, je to naše, tak rozhodne to k nám patrí. Vatra zvrchovanosti sa v Tepliciach pálila. Priznám sa, že zapaloval som ju naposledy, myslím, v roku 2003 alebo 2004. Čiže vnímam to ako obnovenie tradície, ktorá prichádza do mesta a mala by sa v meste pevne zakoreniť, bez ohľadu na politické preferencie tých ľudí, ktorí sú zastupiteľstva vo vedení mesta, pretože k zvrchovanosti by sa mali hlásiť všetci Slováci. Je to dôležitý medzník novodobý dejinách slovenského národa. Zvrchovanosti treba hlásiť, zvrchovanosti treba pripomínať a ju oslavovať. Najmä v súčasnosti, keď sme súčasťou Európskej únie, kde na jednej strane chceme globálne ovplyvňovať veci hľadiska Európy a Európskej únie a európskeho kontinentu, ale zároveň chceme, aby sme si udržali svoju vlastnú identitu, kultúrnu, jazykovú, národnú a zároveň aby to, čo nás charakterizuje ako Slovákov, bolo obohacujúcim faktorom, pokiaľ ide o Európu, Európsku úniu a Európsky kontinent. Horko ťažko zaplakalo moje srdce. Mám dva vrabce, mám dva vrabce, obudie. Asi korky na behanie. Chýbaj dievča, chýbaj za mňa. Nebude ti, nebude ti krivda žiadna. Ako predseda celoslovenskej organizácie ma to veľmi teší, pretože podľa mňa do Trenčianskych Teplíc takýto spolok patril už dávno. A teší ma toto viacej, že spoločnosť Štefániková, odkedy som predsedom, veľmi úzko spolupracuje s Maticou Slovenskou a takisto aj tu, v Trenčianskych Tepliciach, táto aktivita je organizovaná nielen s Štefánikovou spoločnosťou, ale aj mestom a som rád, že sú to aj Matičiari.
Kto za pravdu horí v svetej obeti, kto za ľudstva práva život posvetí, kto nad krivdou biedných slzu vyroní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. Kto nad krivdou biedných slzu vyroní, tomu moja pieseň slávou zazvoní. Vážení prítomní, dovolte, aby som pár slovami doplnil slova tejto piesni. Myslím, že Milan Rastislav Štefánik bol jeden z tých synov slovenského národa, ktorí svojou obeťou života priniesli na oltári vlasti skutočne tú veľkú obetu. Ale ten 17. júl mi ako si nedá. Viete prečo? Preto, lebo tu nedaleko, v Skalke pri Trenčíne, žili dvaja pustovníci, Andrej Svorada Beňatík. A práve 17. júl je ich sviatok, ich cirkevný sviatok. Takže oni nám celé tisícročie vyprosovali tak utajení, ako to pustovníci robili v tej tichosti hôr svojou svedomitou prácu. Najbližšiu akciu, ktorú budeme mať, je to vlastne v októbri tohto roku a bude to beh Štefánik, ktorý je samozrejme v tejto chvíli ešte len v takej organizácii a začiatkoch, ale určite vás budeme detailne potom informovať o tom priebehu.